Francúzska. A prišiel nám porozprávať o princípe fungovania výparníkov v chladničke. Tak, opíšte nám v začiatku tento problém, tak stručne. Stručne. Princíp chladenia v tom, že teplo prestupuje vždycky z teplého telesa na studené teleso. Je to fyzikálny princíp, ktorý sa nedá porušiť. To je základný princíp celej chladničky. To, že dáme tam potraviny, ktoré sú ako keby teplé v našej izbovej teplote, tak to studené, ktoré tam je, chce to zohriať. A chce roztopiť všetok ten ľad, ktorý je vo chladničke v hradáku. Áno, áno, a máte vy nejaké vylepšenia do týchto chladničiek? Vylepšenia môžeme, pracovali sme dlhé 10 ročia v našej firme rodinej Mulinex, asi každý poznáte. A prišli sme na vylepšenia v fungovaní kompresora a chladničky. Kompresor je veľmi dôležitá vec, keďže vytvára, som sa nazval stráča plyn, ktorý kedy sa freón, ktorý bol veľmi škodlivý a vytvára ozónovú dieru. Tak tento plyn v podstate, keďže bol veľmi studený, mal minus 23 stupňov Celzia. Ako náhle bol v kvapalnom stave, ako náhle prišiel do styku s potravinami, ktoré sme dali do chladničky, ktoré mali plus 10 stupňov Celzia, tak automaticky, keďže bod vyparovania freónu je minus 22, freón sa začal vyparovať, dáte zohrel ako hula, keď dáte voda v 100 stupňov Celzia a začne sa pariť a stráca sa v podstate z rýchovanej konvice. To sme tiež ešte nedoriešili v našej firme Mulinex. Sa nestrátiť voda, ale v chladničke to funguje výborne. Tam ten plyn, ktorý je zohriatý, teraz sa roztopí a prúdi trúbkami a trúbkami a ide dozadu do chladnička, kde sú také trúby a hore, dole. Chladnička tam sa taká horúca, tam sa to všetko odstraňuje. Kompresor teraz ten horúci plyn stlačí, veľmi stlačí. Vznikne z toho opäť kvapalina horúca, ktorá sa zase chladí a po ochladení opäť začína tento kolobeh. A opäť ide do výparníka minus 23 stupňami. Snáď diváci tomu pochopili viac ako ja. Pre tých, ktorí sú trochu technickejší, prebieha tam adiabatický dej. Kto nevie, no zopakujte. Adiabatický dej. Áno, adiabatická krivka. Presne tak. Máte ešte niečo na srdci, čo by ste nám chceli povedať o týchto chladničkách? Nič. Kupujte ich, kupujte ich.